Jo, čaute všetci, tu je RT s novým videjkom. Dlho nebolo, neviem prečo tu umierajú všetci. Každopádne, aby sme si to ujasnili z začiatku, táto vec tuto, tak ona... Vy si spavnite v tej chapter 2, ale ja som sa už dostal do chapter 1, takže ja tam už idem. Je to z hry Able Friends. Jo. A ideme na výlet, ako sa tu píše. Chapter 1. Áno, toto je iba chapter 1. Bude aj chapter 2, ak chcete na kanále. Samozrejme. Každopádne. Jo no. Dlho nebolo video, lebo som nemal čas. Ale nevadí. Ja sa pozriem do inventára, čo tu asi bude. Jo, mám tu krabice. A môžem ísť do shopu. Jo. Tak. A počujem už zvuk. Je to moc nahlas, ja to dávam asi tišie. Dobre. Super. Jo. Takže sme tady. Tá ináč neviem, či ste videli, ale tá čierna ruka. Tu sú kocky. Ktoré zmizli. Jak ste si mohli všimnúť. Takto ja neviem, či ste to videli, lebo ja som na chvíľku stopol nahrávanie, lebo som toto vystrihol. Neviem, čo z toho spravím. Proste neviem, či ste videli, ale ona tam bola taká cedulka a ona tam taká čierna ruka to presmerovalo, aby si proste ten zlý človečík nevšimol, že ten vodič... Au. Kadiaľ? Kde je? Že ma vidí? Netuším. Chcem sa schovať do tejto ďury. Kde je, keď ma vidí? Borec. Si sa zbláznil iba. Povedal si, že no tak ja budem vidieť RTho. Taký malý človek. No, máme ich dať 24. A ja mám 108, takže... To sú boxači. Tak fajn. Poslednú chyba, hej. Tu možno viem, kto má. No, escape. Čo to je? Takto, ona by bola ukázaná takým, skôr, akože nie že ukázaná, skôr zvýraznená takým modrým, kebyže ju niekto nemá. Ale on ju niekto musí mať, lebo je zvýraznená. Ale netuším kto. Idem sa mrknúť do tietru. Ježiš, on je tu hneď. Tak. Zdrhaj, borec. Kamo, zdrhaj. No. Kamo, tento krabicák je down. Čau. Zdrhám. Preč. Tak. Jo. OK. Let's go.
dal vôbec niekoho, či... Ako? On dokonca možno nikoho nedal, to je super. Ale prichádza niekto o mnoho horší, ja tohoto typka nenávidím. Lebo nemám rád proste. On je slepý a my keď... Jo. Ja už som veterán 4, jak vidíte, ja som túto hru párkrát dohral. Ako, nie len chapter 1. Chapter 1 som možno dohral 1-krát, 2-krát, 1-krát asi. No to je jedno. Jo. To bol Greenov zvuk, a keď nechápem. Sakra. To nie je dobre, že vie, že sme tu. Ale nemáme si o neho... Jo. Že nemáme sa o neho starať, lebo je slepý. Ale ako ťa môže chytiť proste slepý? No uchvatne ťa, nie? Každopádne ideme zberať toto jedlo. Psie. Moje. Máme ho zobrať iba 15. Nič si nevidel. Tak. Čau. Oni keď sa zavrú dvere, tak... Jo. Je prečo. Dobrá. Vieme asi tak približne, kde je. Ale to nič nemení na tom, že môže ísť... Odtiaľto. Keď odtiaľ vidieť, tak som genius. Tak nič. Fuj, čo mám green. Teda to je green. To asi nie je green. Niekto bol nájdený. To samozrejme pre nás nie je dobré. Ale máme ich 8, tak to je super. On je slepý? Kamo, čo stojíš? Odpal. Zdrhaj. Čo ti doporučil? Jedu ma kocku proste. Super. Bol niekto tu? Dole, tam je green. Tam je green. Nie, niekto bol nájdený. A asi greenom, lebo toto bolo dlhé. Na to, aby to bol niekto iný, samozrejme. Ak sa teda nechápeme. Je tu nejaká tá krabica s jedlom? Najhoršie je v tejto časti, v tejto jednotke je najhoršie, že oni tie priestory sú strašne úzke a na vás proste môže vybafnúť kedykoľvek tá daná nejaká príšera. A vy neviete odkiaľ proste. V tej dvojke je to trochu inak, pretože v tej dvojke tam je väčší priestor a vidíte ako tak animákov, ale tu ich proste nevidíte. Oni veľa vás vybafnú proste takto nejak z rohu. Počkaj, tento smerom, nie? Nie. Jo, 4 ešte musíme získať niekde. Ak ich teda niekto nemá. On by sa to možno po 2-3 mal ukázať, ale nie som si tým úplne istý. Jo. Ale možno tento má tie veci. Máš to naštrádované tam? Máme to tam nasmerované. Dúfam, že to dá do tých vecí. Jo. Čo? Čo robíš? Tu je to. Kam ideš? Poď hľadať. Lebo nechoď hľadať, proste choď. Choď. Dať tam. On sa odpojil.
Ne. Choď preč. Tam je Blue, ja ho vidím. Tam je plastelína proste. Prosím, maj tie veci. Čau, Blue. Jako? Dúfam, že tie veci niekto má. Prosím. Posledný niekde. Jo, vidím ho. Poď. Jo, má to. Poď. Blue. Tu som. Musíme ho od neho odlakať. Tieč. Si mŕtvy. Poď. Yes. Jo. Tak bye, no. Tak on to bere, no. Choď. Tu máš. Blue, poď. Oblafnem ťa. Tak. A on to zatiaľ dá. Daj to tam. Poď. Nerob. Poď, daj to tam už. Konečne. Put in. No. Som si myslel. A zobudil sa oranžový. Jo. Tak fajn. That's a surprise. Je to prekvapenie. Oranžový odišiel do svojej jaskyne. Asi vycítil jedlo. No, schválne. OK. Snad to nejak dáme. Sa mi zdá, že teraz iba posledné 2 noci a máme dohrané. Ale nie som si tým úplne istý. Každopádne to nič nemení na tom, že to dáme. Tonight, the last night. To sľubuje. On vypadne prúd ešte. Jo. A keď vlastne opravíme jeho vec, tak nám ukáže, prečo sme naozaj tu. A prečo sa vlastne začalo z ventiek tiecť. No, ja viem, bude tu taký enemak Parpo, ktorý je nepríjemný niekedy. Ako fakt, že nepríjemný. Tigri, prosím, nie je tu. Je tu. Nechoď sem. Dobre, hoď tam. Dobre, že je ďaleko. Pán Blue, si tu? Nice. Počujete, to je Parpo. On sa presúva z ventiek. Ale netuším vôbec kam. Preč. Sa môže zobudiť a sme v peknej kaši. 9. Super, takže ešte 4, lebo ja mám tu 5. Tak. On je blízko. On je hrozne blízko. Oranžový ide týmto smerom. Takto sme vkli. Niekto zabudol nakrmiť oranža. Nehovor. My ho tu uvidíme. Oranž, čau. Jo.
pohode. Kde sú všetky tie ostatné tieto fusky? Jo, on prechádza aj takto. Tak to je iná vec, lebo on môže... No jasné, sme ho zase uvideli. Typka. Typečka. Že tu není. Jo, posledná. On ju nikto musí mať. Čo som vo vente? Pretože nie je výraznená. Dobre. Tu je orange, myslím. Nie. Tak sa vrátim. On je blízko. Jo! Ďaká Bohu, že som sa dal do krabice. Do skrine. On je blízko. Že som to vravel. Tak, to si... sa zbláznil, ja som skoro... Ale on ju proste niekto musí mať. Počkaj, akým smerom išiel Blue? Toto nevyzerá, že by tu bol. OK. Ha! Ježiš. Berto, choď. On sa... Jo. Dobre, to by sme mali. To je čo nejaké? What's going on? Čo sa deje? Sa pýtam aj ja. Dámy a páni, vypadol prúd. Nevyzerá OK, keď je tak tmavo. No, vypadla táto. Ona sa buď lívla, alebo ona to proste zdala. Si myslím. No. Ideme na poslednú noc. A toto... Čo píše? Tu left. Áno, presne tak. Dva zostávajú. Jedna je finálová naháňačka a druhá je... ona. Jo. Let's go. Looks like you have to turn the gun. Jo, nezapli sme ju. Neviem ako, ale nezapli. To je kde? To je zase v tom onom? Jo, možno nás nechá ísť. Jo, tu sú baterky, tu potrebujeme. Tie potrebujeme, ale že ultra, lebo my nič neuvidíme. Už tak je tu tma. Ako reálne. Jo, on to líbol. Počkaj, tam je. Aha. Tak to je proste tmavšia verzia tej hry. Tak. Tu nejaká baterečka. Potrebujeme 9. Tako. Dobro. Týmto smerom sa ide do... On je tu niekde green. Ja neviem určiť podľa zvuku, kde asi tak približne je. Nie, ja umrem. Nechaj ma tak, už ma nechaj. Do skrine. Bože. Tak som sa zlakol. Dobre. Idem zo skrine. Čo?
orange. Ale nejde to cez túto časť, takže asi fajn. Jo, blue. Tam. Neviem. Jo. Ale je tu ten týpek. Ja tu počujem strašne veľa zvukov. Jo. Jo, on má baterky. Tie 4 asi. Ja neviem vôbec. Kde je Green? Ono tu je toľko zvukov, že ja netuším, aký je pravý. Ajaj. Vypal z tej krabice, nie? Nevidíš ma? Ajaj. Posledných dve stačia. Tak ja idem preskúmať asi jaskyňu. Nejakú inú miestnosť. A šťastie, že som si to nastavil na tom, že ja musím hlavne rozmýšľať, aké tie baterky som ešte nepreskúmal, aké miestnosti som ešte... Aké tie miestnosti som ešte nepreskúmal, alebo kde by teoreticky mohli byť nejaké tie baterky. Jo! Jo! Oni sú vážne v tej jaskyni? Tak tam nejdem, kamo. Asi musím. Ja idú proste. Idem nakrmiť, pritom asi hovorím. Ale počkaj, to je inde dole. Ja viem, ako hlavne nebyť v jeho dráhe. Uvidíme na vás na čo orange, kamoškovia. Blue je tu. A orange... Ten netuším. Kým tady to nepôjde, ja neodídem z tohoto miesta. Jo. Čau. Zdrhám preč. Jo, jednu zobral a ja idem pre druhú napríklad. Pretože prečo nie? Je tu. Tak. Dobre, teraz sa vrátime a máme všetko hotové. Nie po mňa, ale... Yes! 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 Yes, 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 yes! Áno! Zapojili sme to. Späť. Looks like we're back in business. Áno, sme späť v biznise. Jo, ďakujem nám, že sme mu pomohli vrátiť späť elektrinu. Jo, a ako darček nás nechá všetkých ísť preč. Ale dal nám najprv nám dá taký večierok pre nás špeci, lebo... Jo. Super. Takže toto je náš party ticket. Super. On sľubuje. Pozor, on sľubuje.
Jo, no, on to nedal, chudák. Počkaj, najprv potrebujem tiket. Tak. Tak, a mám čapičku, mám oranža. Jo. Tak pozrite. Zober si tiket. Zober si tiket. Jo, dal som to. Ja som to urobil. Pre dobrý goodbye cake. Je tuto. Prečo počujem Blua? No ja viem ako prečo, ale možno vy nie. Pre toto. On je tu? To je hlavný tiket. Jo, my si nemôžeme dovoliť, aby sme praskli ani jeden balónik. Pop time. Ani náhodou. On je blázon, ja nemám krabicu. On je blázon. Kamu, ale on bude pôjde po ňom, Čo robí? On je asi na to expert na túto hru. Lebo ja netuším, prečo to robí. Odpál! Otvorte to. Ale nejde po mne. Pohoda. Jo, on nejde už po nikom. Aha, tak to je tá jeho. To je tá jeho taktika. Dobre. Tak poď. Jo. Hlúpa vidlička. Poď. RT. Daj tu ventu. Pop to s tou ventou. Môže. Preč s tými krabičkami. Ja už jdu pryč. Poď. Dobre. Naháňačka. Bum. Poďme. Jo. Že toľko tých vecí tu je. Kadiaľ? Ja netuším. Moc, on bude za mnou. Niekde. Čakaj, tu môžeme stať, lebo on ne. Počuli ste ten zvuk? On pre... Jo. On tam išiel za ním. Hej, ja chcem. No nič, on sa už nikdy nevráti a on tam zostal. A my sa tešíme na druhú chapter, dámy a páni. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, ak hej, dáte like, odber a my sa vidíme pri ďalšom videu z Rainbow Friends možno, alebo z iných hier. Zatiaľ, čau.